Zdravím vás, som Vivien Kovačová, mám pre vás skvelú ponuku. Prenajmite si štýlový, kompletne zrekonštruovaný dvojizbový byt priamo v centre mesta Komárno na Záhradníckej ulici. Moderný priestor, skvelá lokalita a to všetko len na dosah ruky. Znie to ako váš nový domov? Zavolajte mi ešte dnes a dohodneme si opliatku.